Ahoj, môžem sa ťa spýtať? Nechcem ťa vôbec otravovať. To si chceš kúpiť? Pozdravujem. No, možno by sa ti to hodilo. Každopádne, veci. Trvalo mi asi 17 sekúnd, aby som nabral odvahu a prišiel za tebou ťa osloviť. Predstaň sa. Ja som Kamil, jak sa volá? Kamil? Kamil, no. Dneska mám meniny. Dneska Kamila, všetko. Ďakujem. Mohla by si mi niečo kúpiť? Nie. Ale nie, nemusíš, v pohode. A čo to si chceš kúpiť, fakt? Ja len pozerám. Stratil si sa? V tvojich očiach. Daj mi na teba kontakt. Poďme spolu von. Dám ti Instagram. V pohode, veď ja to nebudem do ničoho nútiť, vieš. Ja som není taký typ. Ja som slušný chlapec. Dobre, a ty si odtiaľ to a dobre to tam máte? Čo presne? No tak celkovo, lebo som bol asi tak dvakrát v živote. Požiadal som ťa. Zatiaľ len o sledovanie, možno časom aj o ruku. Dobre, pozdravuj. Cez pernicu si hovorila. Dobre, pekný deň, čau.